Skúsi. Vylez možno vyleze, ale nevleze, lebo vieš. Keď veľmi chce, tak sa to dá, no. Tam budeme musieť každý z jednou stranu. Alebo si niekto zoberie na to. Tak ale tam sa idú. Nie, tu vypíšťala. Som ju skúšal niektorý, keď sa nevedela vytrepať hore. Ale mama, ona nejako zle postaví. Ja určite cítim, že ma bolia. Nie, že bolia, ale že už mi nechci nie. Tak pomohlo. Dostali. Tam máš takú podku, že 25 cm